Vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom stretnutí s kandidátmi na poslancov ľudovej strany Naše Slovensko. Viete, my chodíme po celom Slovensku, naši členovia reálne monitorujú tú južnú hranicu s Maďarskom a snažia sa informovať políciu, kde sa nachádzajú títo nelegálni imigranti. Snažia sa informovať vás všetkých, čo sa tu deje, čo sa sem valí. Ale pokiaľ si na celom Slovensku neuvedomíme, že to nie je len problém tých okresov s tou južnou hranicou, že to je problém celého Slovenska, tak potom bude naozaj zle. Atelia, pretože čo začali robiť naši skvelí politici? Začali týchto nelegálov pomaličky presúvať na rôzne miesta po celom Slovensku. Prednedávnom bola taká informácia, že má takýto tábor vzniknúť na Záhorí v Gároch. Tak ľudia sa tam jednoducho postavili proti tomu a naozaj sa zomkli a začali proti tomu reálne bojovať. A pokiaľ sa ľudia nezačnú sami starať o to, čo chcú a nechajú to len na nejakých zradných politikov, tak sa stane to, čo má tá Európska únia reálne v pláne. Výmena obyvateľstva. Milé dámy, vážení páni, veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste na naše stretnutie s ľudovou stranou Naše Slovensko. Určite vo svojich uliciach čoraz častejšie stretávate migrantov. Naša starobilá Nitra sa mení na multikultúrnu stoku pod vedením primátora Hatasa. Primátor Hatas je tu už druhé volebné obdobie a to, že tu máte nielen legálnych, ale aj nelegálnych migrantov, môžete ďakovať jemu. Všetci nám rozprávajú, aký máme vysoký deficit, aký máme vysoký štátny dlh, len aby ste teda vedeli, že pre legálnych migrantov, konkrétne sa bavíme o Ukrajincoch, vláda vyčlenila na rok 2022 80 miliónov eur a na rok 2023 až 115 miliónov eur. To sa bavíme o legálnych migrantov, ktorí utekajú pred vojnou z Ukrajiny. Teraz sa rušia pohotovosti, rušia sa detské oddelenia. Koľko by takýchto oddelení mohlo byť za tieto peniaze? Prečo tieto peniaze nedávajú našim občanom? Prečo sa nestará vláda o našich občanov? A vrcholom všetkého je to, že nelegálni migranti, ktorí prekračujú hranice nelegálne, dostávajú od štátu stravnú jednotku vo výške 11 eur aj 48 centov. Toto im platí ministerstvo vnútra zo svojho rozpočtu. Ja sa vás chcem spýtať, nebolo by dobré, keby našim dôchodcom štát platil každý deň stravu alebo preplácal v objeme 11 eur 48 centov? Ak je na týchto nelegálnych migrantov, tak musí byť aj na našich občanov, na matky s deťmi a na všetkých, ktorí to potrebujú. Ja vás chcem veľmi pekne poprosiť, naozaj toho 30. septembra kružkujte tak, aby to Slovensko zostalo slovenské a naozaj, aby sa nám tu nezmenilo celé Slovensko už na multikultúrnu stoku, s ktorou si naozaj nebudeme vedieť pomôcť. Zachovajme si to Slovensko slovenské, národné, sociálne a kresťanské. Nechceme sa podobať na žiadnu Ameriku. Nie, naozaj tam nie je dobre. Ďakujem. Pochválen buď Ježiš Kristus, drahí Slováci, Slovenky, drahí Nitrania. Ľudová strana Naše Slovensko je založená na troch pilierov. Národný, sociálny a kresťanský. Ja poviem k tomu kresťanskému, preto som použil aj tento výraz, pochválen buď Ježiš Kristus, lebo už sa ako si vytratil z našich úst. Vznikajú rôzne pozdravy, čau, ahoj, vau. V školách nás učia deti same somariny. Pomaly zo škôl zmiznú kríže. Kostoly, ako máte možnosť vidieť v západnej Európe, sa budú možno premenovať a premiestňovať. Diskotéky sa tam budú robiť. Toto čaká západnú Európu. Tá už je zlikvidovaná, tam už je koniec. My Slovensko ešte môžeme zachrániť. Všetko ale závisí od vás. Všetko závisí od vás, aby ste prišli v čo najväčšom počte 30. septembra a dali hlas ľudovej strane Naše Slovensko. Ja poviem jeden príklad. Vo Francúzsku Jozef Chaval bol to obyčajný poštár, ktorý vlastnými rukami
za počas celého života postavil veľkolepé dielo, mali ho zablázna, že to nedokáže. A on, keď to dielo na konci života dokončil, tak na prečelie napísal, k cieľu dojdeš, keď neustúpiš. A ja tento výraz použijem aj práve na ľudovú stranu naše Slovensko a na Mariana Kotlebu. Pamätáte si, ako Marian Kotleba trpel, keď ho valiali po zemi. Ale svoje názory, svoje presvedčenie nikdy nezmenil. A to ani ľudová strana naše Slovensko za každých okolností nezmení. Priatelia, vidím tu aj matky. Večer, keď budete pri svojich postielkách ukladať svoje detičky, pomodlite sa za tie vlastné deti. Nezabudnite na tú modlitbu a nezabudnite sa pomodliť aj za ľudovú stranu naše Slovensko. My to potrebujeme. Bez Boha sa nepohneme a nepohneme sa ani bez vás. Keď 30. septembra prídete a dáte hlas ľudovej strane naše Slovensko, verte tomu, že ten hlas neprepadne. My vás nezradíme, my vás nesklameme. Za Boha a za národ nech ochraňuje Boh Slovensko. Ďakujem vám. Vy, ktorí ste tu, nie ste ľahostajní k tomu, ako to bude na Slovensku vyzerať, lebo sa zaujímate o politiku. A to je veľmi dobré, lebo keď sa ľudia prestanú zaujímať, tak potom bude platiť to heslo, ktoré kedysi povedal jeden filozof, že nakoniec nám budú vládnutí najneschopnejší z nás. To je cena za to, že ľudia sa prestanú o tú politiku zaujímať. Uvedomme si, že budúci rok už to bude 20 rokov, čo Slovenská republika vstúpila do Európskej únie a do Severoatlantickej teroristickej organizácie. A ja si myslím, že to už je dostatočná dlhá doba na to, aby sme začali bilancovať a trošku si vyhodnotili, čo nám členstva v týchto organizáciách priniesli a porovnali si napríklad to, čo nám sľubovali pred tým, ako sme tam vstupovali a čo máme reálne dnes. Jeden z tých sľubov, ktoré nám rozprávali asi najčastejšie, bolo, že Slovensko bude mať európske platy, že dobehneme úrovňou Západ a Slovensko bude také nové Švajčiarsko. Aká je však, priatelia, realita? Namiesto európskych platov tu máme európske ceny. Namiesto vysokej životnej úrovne tu máme také obrovské regionálne rozdiely, ako sme to nemali nikdy. Veď uvedomte si, akým spôsobom sa zmenila napríklad potravinová sebestačnosť Slovenskej republiky. Pred 30 rokmi viac ako 90% potravín, ktoré sme spotrebovali na Slovensku, sme si vyrobili my. Pred 20 rokmi, predtým, ako sme vstúpili do Európskej únie, sme mali tú potravinovú sebestačnosť na úrovni okolo 73-74%. Čiže asi 3/4 potravín boli naše slovenské. Aká je realita, priatelia, po 20 rokoch v Európskej únii? 37%. Už za chvíľočku iba 1/3. Každý deň príde na Slovensko 1000 až 1200 kamiónov zahraničných potravín, ktoré sem dovážajú k nám na Slovensko. Potraviny, ktoré oni nechcú spotrebovať tam v Nemecku, v Taliansku, v Francúzsku, lebo to je obyčajný odpad, ktorý nám sem nosia. To sme chceli, priatelia? To kam sme sa dostali? A ja preto, priatelia, hovorím, po 20 rokoch je čas uvažovať nad tým, že by Slovenská republika mala čím skôr odísť z Európskej únie a zo Severoatlantickej teroristickej organizácie. Ta situace u vás na Slovensku je velice podobná jako u nás v České republice. Vždycky v posledních 30 letech měli prioritu nepřizpůsobiví, kteří nepracovali 10, 20, 30 let, dostávali štědré sociální dávky, když je dostali, tak šli do herny, tam to prohráli a pak zase začali natahovat ruku, nebo si zdevastovali byty a pak řekli, dejte nám nový. A když to někdo kritizoval, když na to upozornil, že to je asi špatně, no tak tento člověk nebo strana nebo hnutí dostal okamžitě nálepku, že jsou to extremisté, rasisté a já nevím, co všechno. Ale to přece není o barvě pleti. Nám je úplně jedno, jestli je ten člověk černý nebo bílý, ale každý si musí uvědomit, že má svá práva, ale také povinnosti. A pokud je nebude dodržovat, tak stát musí nekompromisně vůči takovým parazitům zasahovat. A já bych si přál,
abychom společně jako Česká republika a Slovenská republika vystoupili z toho bruselského chřtánu, protože není možné nadále být pod diktátem Bruselu, který chce jenom, abychom byli bezvýznamnými, nicotnými státečky regiony. A to přece nemůžeme dopustit. Díky za pozornost. Priatelia, chcem sa vám naozaj veľmi pekne poďakovať, že ste prišli a prišli si vypočuť jednoduchú vec, pravdu. Pravdu, ktorú chodíme, hlásame po celom Slovensku. Ďakujem.